Vítam vás všetkých u tohto krátkeho tutoriálu, kde si ukážeme, ako pridať prístup do Meta Business Suite. A vlastne keď budete vo vašom Facebook profile, tak buď viete ísť do business.facebook.com alebo klasicky cez nastavenia stránky a tam sa dá prehodiť vlastne, že chceme otvoriť Meta Business Suite a dostaneme sa sem a sem pojeme do nastavení. Tak a v nastaveniach momentálne tu máme admina pridaného a vlastne my potrebujeme, aby ste nás vlastne tu v users, je možné, že to budete mať aj v slovenskom jazyku, čiže používateľia, klasicky people, invite people, čiže pridať ľudí, áno, tu pridáte našu e-mailovú adresu. A toto prosím nezaklikávajte, aby sme mali vlastne vždycky. Ja to teraz tu dám nejaký iný e-mail, aby sme to dokázali si to ukázať. Ale v každom prípade my potrebujeme, aby sme tam pridali admin@glta.com. A assign access znamená, že potrebujeme priradiť nám nejaké určité práva. Najlepšie, keď dáme tento view a zapneme vlastne úplne všetko. To znamená, že my budeme mať prístup vlastne aj k pixelu, aj k integráciám, aj k účtom a samozrejme aj k ads accountu, čiže ku kampaniam. Ďalej, tu samozrejme vyberieme, čo potrebujeme, čiže my chceme vlastne optimálne pridať všetko, k čomu tu máme vlastne prístup. Confirm selection, samozrejme dáme plnú kontrolu a tu dáme tiež full control, čiže pridáme nám všetky tieto, pridávajú sa všetky plnú kontrolu, respektíve dáme preto, že by sme my mali prístup ku všetkým veciam, pretože Facebook funguje tak divne, že občas nám niekde nás chce pustiť, niekde nás nechce pustiť, potom sú s tým problémy zbytočné, takže najlepšie vždycky na začiatku priradiť plnú kontrolu a tým pádom s tým nebudú potom problémy neskôr. A zaklikneme len ten invitation, môžem to ukázať aj teraz, že by sme videli, ako to funguje. Áno, ja to tu potom zmažem a tieto veci nemusíme riešiť. Tu sú tie pages a ku tomu tu už by sme vlastne mali mať už by sme mali byť pridaní, ale po prípade, hej, tu už vidím, že je tu already assigned, ale keby náhodou niečo, tak robí sa to tu, takže ku jednotlivej stránke sa tu pridávajú vlastne ľudia. Assign people, hej, a tu sa zase nahodí, že full control, po prípade tu je add account, alebo business asset groups, je to všetko vlastne funguje, je to podobne. Tu je Instagram účet, my ho nemáme momentálne overený, ale keď budete mať overený, tak sem dáte prihlásiť sa a následne assign people a znova tam hodíte nás, hej. A vlastne tu sú ešte datasety, no takisto viete tiež priradiť. To sa jedná vlastne o pixel, teraz po novom už pixely boli prehodené sem, čiže takisto assign people, hodiť na sem, plná kontrola priradiť. Čiže k týmto všetkým veciam potrebujeme prístup, aby sme vedeli vlastne plnohodnotne riešiť to, čo potrebujeme.